Čaute ľudia, po dlhej dobe ideme čas 2, preskúmavačka opuštenej zastávky. Čaute. Udo, pozor, aby sa to neprepadlo. Poď hore akože no. No ty poj. No tak počakaj. Idem sa po Igora, ešte ja budem iba tak Na napačať. to ľudia. Javky. A tam je akože... Akože Čo tam je? Samo a vraj sa to tu prepadá. Ale čo tam je dole? Matej, ty máš Ale čo tam je dole? Ale čo tam je dole? Igor. No nie, daj to tu sem ten tamto. Ale čo tu je? Počkaj, ti zasvietí, Laura. Ale čo je pod tým? Počkaj. Igor, čo je pod tým? Kam sa si schodíš? A tu je rebrík. A tu je rebrík. Čo mi to? Nie. Skladňaky. To sú kamukladze nejaké. Kamo, táto že moc táto moc toto ti moc nevydrží táto podlaha. Ideme tam Počkaj, to ideš so mnou dole. Jaké Tam bojím, lebo tam toto. Ty si ide? Ale nechoďte do stredu, lebo tam to musí byť. Kamo, to mám dobre vyfetovať. Cigarety. Čo tam je? Tak ešte. Stojí a čo je? Čo tam je? Stojíš. Počkajte. Kamo, ideme tam? Kamo, ideme dole? No, nie, ja som myšiel, len sa bojím, že ten rebrík je zle pritemnený. A či vydrží? Skôr som šiel tak auto. Počkaj. Cháď, tu ste boli niekto nie. Ale ja by som išiel skôr tak auto. Tak auto, to iba na dole sú. Ale či to vlastne vydrží ten rebrík? Ale jaká sa No, Ale jaká sa... tak poďme z druhej strany. Ale tam je iba A poďme z druhej strany. To nejde otvoriť. To je prizvarené. A tam je iba stojí. Dobre, tak ľudia, asi sme pri konci videa. A tak, dobre, no. Nič tam moc nebolo, ale hen tam boli iba sprchy alebo záchody. Tak čaute.